Ako vlastne kompostovacia asociácia vznikla? Založili ju už, ako som spomínala, 4 spoluzakladatelia. Anka Báreková, Lucia Balak-Lukáňová, Branislav Moňok a Marian Kobolka. A všetci títo 4 ľudia dlhodobo pociťovali absenciu strešnej organizácie, ktorá by spájala aktérov v oblasti kompostovania, ako aj nízke povedomie o význame kompostu a jeho dopadoch na životné prostredie. Preto v minulom roku, v októbri roku 2023, oficiálne založili kompostovaciu asociáciu Slovenska, ktorá bude vystupovať ako ambasádor kompostu, ako prostriedku na zlepšenie pôdy. A teraz by som poprosila zakladajúcich členov, aby sa predstavili. Začneme Ľudskou Balak-Lukáňovou. Pekne zdravím všetkých z Leopoldova. My sme s manželom pred 5 rokmi sa aktívne začali venovať pôdnemu a kompostovému mikrobiomu. Založili sme registrovaný sociálny podnik Živá záhrada, kde kompostujeme. Cieľom je kvalitný kompost, obnova pôdy a tiež sme založili občianske združenie Pedavita na občiansky výskum, tiež aj v súvise s kompostom a zdravím pôdy. No a tiež s manželom sme sa stali externí vedecko-výskumní spolupracovníci Národného poľnohospodárskeho a potravinárskeho centra. A cez ten záujem výskumu sme sa stretli s Ankou Bárekovou, čo potom vyústilo do toho, že sa spolu podielame ako lektori na kurze kompostovania. A mohli sme sa takto krásne stretnúť v Nitre, čo iniciovalo vznik Kompasu. Tak teším sa ďalej na prezentácie a potom na diskusiu. Ďakujem. Ďakujem. Prosím, Anka Báreková. Dobrý deň a ja všetkých zdravím, tentokrát z Nitry. Ja pôsobím na Fakulte záhradníctva a krajinného inžinierstva na Slovenskej poľnohospodárskej univerzite. Od roku 2009 tu pôsobím ako pedagóg a zaoberám sa prednostne odpadovým hospodárstvom. Zameraná som hlavne na komunálne odpadové hospodárstvo a s tým súviselo, že som sa teda pri tom rozbiehaní kompostovania v týchto našich okolitých regiónoch začala o to viac zaujímať aj v rámci exkurzí so študentami, aj v rámci výskumu. No a v roku 2021 sme vytvorili taký vzdelávací projekt, akreditovaný vzdelávací kurz Prevádzkovanie kompostární, ktorý spomenula Ľudská. Bol odsúhlasený a ja som teda kvôli tomu, že v rámci spolupráce s týmito výbornými odborníkmi na kompostovanie už mala skúsenosť a teda mali sme už spolu nejaké aktivity, tak som vedela, že to sú tí správni lektori na tento konkrétny projekt. Takže vlastne čím dlhšie spolupracujeme, tak tým viac sa špecializujeme práve na tieto činnosti spojené s kompostovaním. Ďakujeme. Poprosím Mariana Kobolku. Ďakujem pekne za slovo. Dobrý deň. V roku 2009 som spoluzakladal spoločnosť JRK, ktorá pôsobí na Slovensku, v Českej republike a s nejakými malými presahmi aj do iných krajín. Od samého začiatku sa venujeme biologicky rozložiteľným odpadom, či už v priemyselnej sfére alebo teda v komunálnej sfére. A za tú dobu sa teda venujeme triedeniu alebo nastaveniu systému triedenia, zhodnocovaniu, rôzne formy zhodnocovania, recyklácie organických odpadov. Navrhujeme, dizajnujeme zariadenia, ktorých účelom je práve zhodnocovanie, recyklácia, výroba vlastne kvalitných produktov z organických odpadov. Okrem toho sa venujeme popri vlastnej činnosti aj veľmi intenzívne vzdelávacej činnosti, keďže veríme, že tieto aktivity sú nesmierne previazané
A ako už teda moje predrečníčky spomínali, tak taktiež od roku 2021 sa zúčastňujem ako lektor na akreditovom kurze prevádzkovanie kompostárny na Slovenskej poľnohospodárskej univerzite. Ďakujem pekne. Ďakujeme a poprosím na záver Braňa Moňoka. Ďakujem za slovo. Tak to všetko také mladé dátumy tu padali. Ja sa od roku 1996 venujem problematike odpadového hospodárstva, kde sa špecializujem na komunálne odpady a v rámci toho na zber a kompostovanie biologicky rozložiteľných komunálnych odpadov, triedený zber komunálnych odpadov a teraz v poslednej dobe intenzívne zavádzaním zero waste prvkov v odpadovom hospodárstve v samosprávach. Od začiatku od roku 1996 spolupracujeme so samosprávami práve pri zavádzaní triedeného zberu, optimalizácii systémov nakladania s komunálnymi odpadmi. Pôsobím ako lektor, školiteľ. Keď sa vrátim späť k biologickým odpadom, tak sme stáli pri zrode viacerých kompostární a rozbehu viacerých kompostární na Slovensku. Zaviedli sme ten systém malých kompostární na Slovensku. Predtým to boli obecné kompostoviská. Snažíme sa rozvíjať aj domáce a komunitné kompostovanie. Okrem pôsobenia teda v kompostovacej asociácii Slovenska, kde som teraz zvolený ako predseda, tak som aj predseda Priateľov zeme SPZ. A pôsobím aj ako lokálny expert v Zero Waste Europe, kde rozbiehame certifikačný program pre samosprávy Zero Waste Cities a som členom odbornej komisie občianskeho združenia ZENZO. Srdečne vás vítam na tomto webinári a teším sa, že tu budeme nejakú hodinku a pol spolu tráviť na spoločný čas. Ďakujem. Tak ďakujem krásne všetkým spoluzakladateľom asociácie Kompas. Poďme sa pozrieť na to, čo vlastne Kompas bude robiť, aká je jeho náplň a jeho aktivity. Primárnym cieľom asociácie je združovať výrobcov kompostu a spracovateľov biologicky rozložiteľných odpadov a materiálov. Zároveň ich prepájať aj s príkladmi dobrej praxe, či už zo Slovenska alebo zo zahraničia. Vytvorili sme vlastne priestor alebo platformu, kde môžu jej členovia spoločne definovať a presadzovať spoločné záujmy a stratégie na základe ich aktuálnych potrieb. A zároveň teda bude aj hlasom svojich členov pri komunikácii so štátnymi orgánmi a aktívne sa bude podieľať na tvorbe legislatívy. Veľmi silne vnímame aj potrebu sektorovej a medzisektorovej spolupráce, keďže kompost nie je len tému odpadu, spracovania odpadu, ale aj životného prostredia, sektoru poľnohospodárstva a určite aj zdravia ľudí. Preto nám záleží na tom, aby sme na Slovensku dokázali vyrobiť kvalitný kompost, ktorý si na trhu nájde svoje uplatnenie. Chcela by som teraz poprosiť Ľudsku, aby pokračovala s našimi základnými princípmi, ktorými sa riadime. Takže ja predstavím základné princípy, trošku poviem k etickému kódexu a hodnotám. Takže určite kompostovanie vnímame ako integrálnu súčasť obehového hospodárstva. V tom obehovom hospodárstve podľa toho, v akom pochopení, často sa to zameriava na recykláciu. Nie úplne vždy pod recykláciou je aj kompostovanie, samozrejme ono tam je a potom často tam úplne chýba pôda, čiže vnímame to v kontexte obehového hospodárstva aj pôdy a zároveň kompostovanie je veľmi účinný nástroj tiež pripravenosti na klimatickú zmenu, ale aj ako keby ochrany alebo tvorby zdravých mikroklím.
Potom ten druhý princíp je zhodnotenie a biologicky rozložiteľných materiálov a zhodnotenie smerom aj k iným článkom hospodárstva. Čiže máme tam poľnohospodárstvo, spôsob, akým zhodnocujeme biologicky rozložiteľné materiály. To znamená nie len odpady, ale aj biomasu, ktorá sa ešte nestala odpadom. Máme dopad aj na hospodárstvo. A úplne posledným dôležitým a základným princípom je aerobnosť, čiže kompas sa bude venovať čisto aerobnému procesu. To znamená za prístupu vzduchu, premeny biologicky rozložiteľných materiálov na humus. To znamená, že asociácia samozrejme je otvorená napríklad aj bioplinkám, ale v tom aspekte, keď sa budeme venovať zhodnoteniu digestátu, kompostovaním. A ten dôvod je, že pôda je aerobná a preto aj tá aerobnosť, premena na aerobné, ten cieľový mikrobióm pôdy je dôležitá. S tým potom súvisia ďalej hodnoty asociácie a ja ich vymenujem stručne. Dôležité bude, ako sa nám podarí ich žiť. A začnem od spodu. Vzdelávanie je úplným základom toho, aby sa nám podarilo posunúť v oblasti kompostovania. Čiže vzdelávanie nie len nás, čo kompostujeme, chceme kompostovať, ale aj tých, čo nekompostujú a vzdelávanie tiež na všetkých stupňoch, aj typov vzdelávania, formálne, informálne, neformálne. Tak potom je hodnotou spoločnosť. Vlastne asociácia bude hľadať riešenia, ktoré sú založené na zdieľaných výhodách pre všetkých a nie výhoda na jednej strane na úkor nevýhody niekde inde. Hneď vedľa toho máme zdravie, čiže trošku som už spomenula, že kompostovanie je spôsobom, ako vytvárať mikrobiálne zdravé prostredia a nejakým spôsobom aj napomáhať ozdraveniu pôdy. A v podstate pôda je úplne ten najzákladnejší mikrobióm, na základe ktorého sa profiluje aj ľudský mikrobióm. Čiže od kvality kompostu cez zdravšiu pôdu, zdravú zeleninu, zvieratá, ľudí až po životné prostredie. Potom vľavo hore pôda, zdravá pôda je veľká hodnota. Spomenula som už, že niektoré koncepcie obehového hospodárstva vôbec nemyslia na pôdu. Pritom pôda je v podstate národným bohatstvom a jej zdravie je úplne kľúčovou zložkou aj výkonu obehového hospodárstva. Vpravo od pôdy máme hospodárnosť a pri hospodárnosti myslíme nielen na však samozrejme nielen na finančnú, ono vždy sa to dá potom nejakým spôsobom do tej finančnej prepočítať, ale potrebné zahrnúť aj to, aby sme hospodárili rozumne a neplytvali talentami ľudí, časom, materiálmi, pohonnými hmotami, priestorom a tak ďalej. No a poslednou hodnotou je príroda, životné prostredie. Čiže tým, ako nakladáme s biologicky rozložiteľnými materiálmi, ako sa nám darí vytvárať kvalitný kompost, máme ako veľmi významnú príležitosť vlastne podporiť nielen pôdohospodárstvo, pôdu, ale samozrejme aj všetky ostatné napojené tzv. Ekosystémové služby pôdy.
Čiže pri zdravšej pôde dokážeme účinnejšie viazať uhlík z atmosféry. Zdravá pôda dokáže na meter kubický poňať pri dobrej štruktúre až 500 litrov vody, čo je dôležité pri návalových dažďoch. Čiže súvisí nám to s vodozádržnou schopnosťou cez vyššiu tepelnú kapacitu pôdy zmierňovať letné horúčavy a taktiež zabraňovať erózii. Tak, poslednú vec, čo spomeniem, na webovej stránke Kompasu je aj etický kódex. A sú v ňom spomenuté a rozpracované 4 z 5 princípov podľa Jamesa Curovieckého konceptu múdrych davov. Čiže je tam popísané, na čo by sme sa mali zamerať, a chceme, aby sme sa agregovali naše talenty jednotlivcov organizácií múdrym spôsobom. Ten posledný, čo tam nie je spomenutý, je agregácia tých jednotlivých vkladov členov, ale na tu sme mysleli spôsobom, akým sú napísané stanovy. Takže tým, čo ponúkame cez hodnoty, etický kódex a princípy, tak teda dúfame, že sa prihlásia za členov asociácie všetci, ktorí s týmto súznia a buď už pracujú tiež rovnakým smerom, alebo aj cez Kompas sa budeme vedieť účinnejšie spojiť. Tak ďakujem za možnosť toto odprezentovať. Ďakujem aj Milúcka. A ja by som vám len v skrátke chcela predstaviť možno, aké sú možnosti členstva a výhody členstva v asociácii Kompas. Vypočuli ste si teraz prednášky vlastne z hlavných okruhov, ktoré boli ochutnávkou toho, čomu sa chceme ako asociácia venovať. A predpokladáme, že pre mnohých z vás je téma kompostovania alebo spracovania biologicky rozložiteľných materiálov hlavnou náplňou práce. A denne sa potýkate či už s prekážkami, otázkami, s nedostatkom informácií, a práve preto je asociácia Kompas otvorená novým členom, ktorí majú záujem či už o prístup k informáciám, zdieľaniu skúseností, rozvíjaniu trhového potenciálu či na národnej, medzinárodnej úrovni, a zároveň by dokázali aj spojiť sily pri komunikácii so štátnymi orgánmi a presadzovaním vlastne svojich záujmov. Pre našich členov pripravujeme spektrum aktivít alebo výhod, ktoré budú z toho členstva plynúť. Či už sú to vzdelávacie aktivity, semináre, webináre, návštevy zariadení, ktoré sú príkladom dobrej praxe. Takisto členovia asociácie budú mať zvýhodnený prístup k poradenstvu a k mentoringu. A zároveň plánujeme aj vytvorenie pracovných skupín, keďže tých tém je niekoľko, tak chceme vytvoriť pracovné skupiny, ktoré sa tým jednotlivým témam budú venovať a pracovať na nich. Jednou z najbližších našich aktivít je aj taktiež zvyšovanie povedomia v spoločnosti, najbližšie v máji počas týždňa kompostovania, kedy plánujeme rôzne aktivity, či už to budú diskusie, analýzy odpadu alebo prednášky. Takže ak by ste mali záujem sa k nám pridať, to sú nejaké základné typy členstva. Sú to tri typy. Je to čestný člen, ktorý sa stáva čestným členom po nejakom mimoriadnom prínose pre združenie alebo odvetvie kompostovania. Riadny člen, tam máme dve kategórie, je to práve výrobca kompostu, čo môže byť právnická, fyzická osoba alebo aj samostatne hospodáriaci roľník, ktorý vyrába kompost, a druhou kategóriou riadnych členov sú firmy alebo podniky, ktoré vyrábajú alebo distribujú zariadenia a technológie na zhodnocovanie biologicky rozložiteľných odpadov alebo materiálov, a zároveň aj pre vedecko-výskumné inštitúcie, ktorých náplňou je odborná činnosť v oblasti kompostovania.
A tretím typom členstva je pridružený člen. Sú to... Pýta sa niekto niečo? Alebo keď tak vás prosím stlmiť si mikrofón. Pridružení členovia sú či už neziskové organizácie, odborné inštitúcie, vzdelávacie, ktoré nie sú výrobcami kompostu. Môžu to byť aj samosprávy, ktoré ešte nemajú svoje vlastné zariadenie, ale majú záujem sa podieľať na aktivitách asociácie, majú záujem o informácie. Jediný rozdiel, taký podstatný medzi riadnym a pridruženým členom je to, že pridružení členovia nemajú právo hlasovať ani byť volení do orgánov asociácie. Na našej webovej stránke nájdete aj tabuľku s výškami ročných poplatkov. Len by som chcela zdôrazniť, že počas prvého roka fungovania asociácie sú všetky tieto poplatky znížené o polovicu. Čiže v tabuľke vidíte podľa jednotlivých kategórií výšky poplatkov plné. A pre viac informácií určite navštívte náš web alebo pokojne nás kontaktujte na priamo, či už na telefónnom čísle, ktoré vidíte na konci, alebo teda, ak by ste sa chceli k nám pridať, tak cez našu stránku v sekcii členstvo alebo registrácia, kde už nájdete aj takúto žiadosť, ktorú si môžete stiahnuť o prihlásenie za člena asociácie.